Siahaj. Pozor na biele sa ti udá. Rajže veľké, není veľké, akurát. Výborne. Ale prečo naopak? Dobre, sme tu už všetci. Dobre. Dobre. Takže čas Č nastal. Verím, že ma všetci počujete. Chcel by som vás všetkých teda privítať na dnešnej otužileckej akcii Belanských ľadových medveďov a všetkých priateľov zimnej vody z celého Slovenska. Srdečne teda vítam likavských ľadoborcov, ružomberské mrože,
Senické Mrože, Ľadové medvede spod Zobora, Košické Tulene, Istebňanské Kryhy, Piarkské ľadové medvede, Veselí kamaráti v Studených vodách Banská Bystrica Zvolen, Tučniaky zo Žiliny, Bejvožské ľadové medvede, Popročské Vidry, Otužilci spad Trstená, Nemšovský otužovací spolok, Orava Otužilci, Turčianske Nanuky, Ondavské Utopence, Tatranskí Otužilci, Pohorské ľadové medvede, Sásovské Mamuty a samozrejme vítam aj nás všetkých belanských ľadových medveďov. Dnešnej akcie sa má zúčastniť aj pán primátor. Máme tu ale nášho zástupcu, pána primátora, pána Kolára. Vítame ho. Hej! Pán primátor leží v horúčkach, takže sa nemohol zúčastniť. Ospravedlňuje sa. Samozrejme chcem privítať organizátorku slovenského rekordu v počte otužilcov na jednom mieste v Bratislave. Sme sa stretli. Pani Soňu Rebrovú s manželom. Sonička, kde sa nachádzaš? Áno, Sonička je vzadu oproti mne, kýva všetkým. Poctila na svoju návštevu, priniesla aj zo pár kníh, verím tomu, ktoré by ste si vedeli relatívne zakúpiť. Potom, ak by niekto mal záujem, napísala knihu o tom, ako preplávala kanál La Manche ako druhá Slovenka. Prvá bola košická Zuzka. Zuzka Jusková, áno. Dobre, ešte pár takých organizačných vecí ohľadne vstupu do vody. Poprosím divákov, aby nevchádzali na ľad. Diváci, nechoďte na ľad. Nie je taký hrubý, aby nás všetkých udržal. Nechceme, aby sa niekomu niečo stalo. Takisto my, otužilci, keď pôjdete vstupovať do vody, tak pri tých schodoch, kde stojíte, sú také tabuľky, kde je napísaná hĺbka vody. Takisto aj pri tých vyrezaných kruhoch, našich džakuzách, tam sú takisto tabuľky, kde je hĺbka vody napísaná. Je to skôr pre neplavcov. Ak by niekto chcel skákať do tej vody, pozor na kolena, aby ste si ich neobili. Skákať môžete tu odtiaľto z mola, kto by mal záujem. Každý ste dostali lístky do tomboly, dali sa lístky kúpiť, ešte sa aj budú dať kúpiť v priebehu obeda. Tombolu budeme žrebovať cca 14:30, verím, že sa dovtedy stihneme všetci najesť, ak nie, tak to posunieme samozrejme, ale tombola sa bude žrebovať hore v priestoroch registrácie, tam aj tombola je vystavená. Áno, na obed vás poprosím, tí, ktorí pôjdete prvý do vody a prvý vonku z vody, tak poobliekať, neváhajte. Hotel nás 200 ľudí naraz nezoberie na obed, takže treba v podstate ísť postupne na ten obed, vystriedame sa. Pri vstupe do vody samozrejme treba dávať každému pozor, aby ste sa nešmykli, hej, aby ste neprišli k úrazu. Máme tu aj dve zástupkyne Červeného kríža, keby náhodou niekto, tak treba ich vyhľadať. Majú so sebou veci, tu nás kývajú. Sú tu pri nás, takže tak. Chcel by som ešte predtým, ako vstúpime do vody, poďakovať vlastne všetkým sponzorom a všetkým ľuďom, ktorí sa podielali na tom, aby sme vôbec túto akciu mohli urobiť. Je to mesto Ružomberok, samozrejme primátor mesta Ružomberok, komunitná nadácia Liptov, Ružomberská vodárenská spoločnosť, Mestské lesy Ružomberok, Preset plus SRO Tlačiareň, PV Servis Kompresory, Lubomír Kurila, L-Komplet nábytok na mieru, Hecht Ružomberok, EGEM SRO, Hotel Hrabovo, ktorý nás poctí svojou návštevou a poskytol priestory,
Interles Ružomberok takisto poskytli veci do tomboli. Zmrzlinová kaviareň, takáto Hrabovo. Je to kaviareň, ktorá je tu na tomto parkovisku smerom ku lanovej dráhe, takže keď budete chcieť ísť na super kávu, treba tam ich navštíviť. Takisto pekáren Zelník, ktorý nám napiekol super chlieb. Športový klub Neptún Ružomberok, Kinekus Slovakia, starostka obce Liptovskej Revúce Jana Šimová, pivovar Čierny kameň SRO, Pilex SRO, Tomáš Horvát financie, mesiareň Jánošík z Baničného, Liptáčik syrové špeciality, MT Elektro SRO, Antikvariát Mostová Ružomberok, Uzlíček Ružomberok a Top Home Design. Na záver by som tak či tak ešte rád poďakoval všetkým členom otužileckého klubu Belanské ľadové medvede, ktorí sa aktívne zapojili do prípravy dnešnej akcie. Takže ďakujem vám, priatelia. Vonku máme teplotu okolo 0 a voda má teplotu 1,3 stupňa. Takže ešte predtým, ako vstúpime do vody, tak si zaspievame otužileckú hymnu. Tak plávaj, plávaj, kľudne dýchaj, vydržíš to, len sa nevzdávaj. Jak medvede ľadové sa skrýhou práve to, vodičky studenej sa ponáráme. Vodu mrzne fúka vietor vyrúbený rad, otužilcov neodradí zima ani mráz. No tak plávaj, plávaj, kľudne dýchaj, vydržíš to, len sa nevzdávaj. Plávaj, plávaj, kľudne dýchaj, vydržíš to, len sa nevzdávaj. Ľadovému kúpaniu a vode 3-krát zdar! Pri bazéne máte pripravené šampanské, kto si prvý chytí, prvý pije. To je voda fajná, do pusinka. To je voda fajná. Počkaj, pijeme. Kurva, ako pomáč. Dávaj. A dobrú aso. Jedeme bomby! A kde je táto? Nevím, kde je očajka.
Ako to na začiatku. Započenie jedno dievčatko. Započenie jedno dievčatko. Jedno dievčatko. Rudý zavol.
smell. Sír. Gratulujeme. Môžeš rovno vyšregovať. Fotečky máme. Majka aj hodiny. Že si čistý, dobre? To je tvoj. Tu máš cenu. Gratulujeme.